ktorý sa volá The Tower of Vesha. Patrí to medzi najdôležitejšie tréningy celého svetového skateboardingu. A ja si to 5 jasno z celého zrba. Zdenko je ten z nich. Chcete to vidieť? Tak sa pripravte na naozaj neuveriteľné veci. Poď Zdenko, poď! Je to tam, Zdenko! Na prvý raz je to naozaj veľký pán prílku dole pre týmto jazdcom. Všetko sa s tým učí.